Takže zdravím vás pri dnešnom videu a v dnešnom videu chcem hovoriť o tom, aké dôležité je míňať peniaze a nebať sa míňať peniaze. V prvom rade by som chcel začať otázkou. Na čo si myslíš, že sú peniaze? Na čo je potrebné mať peniaze? Na čo majú ľudia peniaze? Čo s týmito peniazmi robia? Čo sa dá robiť s peniazmi? A jediná odpoveď na túto otázku je ich minúť. Peniaze sú na to, aby sa míňali. Na toto sú peniaze. Peniaze nemajú žiadnu hodnotu, pokiaľ niekde len tak sú. Že OK, čo s tým, čo mám z kus papieru, alebo čo mám z nejakých čísel na telefóne. Nemám z toho nič. Čiže peniaze sú na to, aby sa míňali. To je jediná odpoveď. Keď máš auto, tak na ňom jazdíš. Keď máš peniaze, tak ich míňaš. Proste odpoveď nemôže byť, že nešetrím si peniaze, alebo že mám peniaze a nemíňam ich. To nedáva žiadny zmysel. Takže takto by som chcel začať toto video a pokračujeme ďalej. Je veľmi dôležité si najprv vybudovať životný štandard, až potom zarobiť obrovské peniaze, pretože ak to urobíte naopak, v prvom rade je to veľmi gay. Hej, neviem, či chcete byť gay, ja nechcem byť gay. Počkaj, musím ušetriť tu na, tento let do Dubaja stál o 500 € viac, čo budem robiť? To je ako, v jakom vesmíre je toto, povedz mi, ako sa ti zmení život, keď máš 100 € alebo 600 € na účte? To je irelevantné, život sa nemení nijak. Či mám 100 € na účte alebo 5000 € na účte, môj život sa nezmenil. Takže netreba sa bať míňať peniaze. Keď mám 100 € na účte alebo 1000 € na účte. K čomu sú tieto dve čísla bližšie? K nule alebo k miliónu eur? No k nule, takže to nedá žiadny zmysel nejak šetriť alebo niečo. A to vám dá takú urgentnosť do života. Vy potrebujete mať urgentnosť. To znamená, že ja dneska večer, keď mám 200 € na účte a pôjdem do hotela za 200 €, tak ja zajtra nemám peniaze. To znamená, že ja nebudem spať, budem robiť, čo mám spraviť, aby som mal peniaze. Budem sa každého pýtať, nemôžem toho spraviť, nemôžem toto spraviť. Budem mať totálnu urgentnosť v živote a to potrebujete. Ak budeš míňať peniaze, tak ti dá veľkú urgentnosť do života. A budeš mať veľmi vysoký životný štandard od začiatku, ešte predtým, ako si nemal peniaze. Čo je veľmi dôležité. Ďalšie, čo chcem povedať. Ak budete míňať peniaze, tak to nie je, že ja ale míňam peniaze a nič z toho nemám. Ty nemíňaš tie peniaze, ty investuješ do svojej reputácie. Keď budete míňať peniaze, budete mať aj reputáciu. Reputáciu v kluboch, v baroch, budete mať nejaký imprint na reálny svet. Ako sa ti zmení život, keď tvojmu barberovi dáš namiesto 15 € 25 €? Ako ti zmení život? Nič ti to nezmenilo, on teraz je v pohode s tým, keď mu zavoláš niekedy neskoro, že chcem haircut, tak ťa tam posunie, lebo vieš, že mu dáš tip. Proste investuješ do reálnych vecí, do reálneho sveta. Investuješ do svojej reputácie u čašničiek, SBS-karov v klube, manažerov v klube a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vlastne ty investuješ do svojej reputácie. Čiže na budúce, keď tam prídeš, oni vedia, aha, OK, niekto prišiel. Inak ťa budú vnímať ostatní ľudia. Keď ideš do klubu a dáš SBS-karovi 20 €, čo ťa to stojí? Nič. 20 €, OK, dal som mu 20 €. Ja keď som bol mladší, ja som išiel do klubu, mohol som mať 200 € na účte a ja som 50 dal SBS-karovi. Pretože ja som vedel, že za týždeň ja zarobím znova. Pretože mám tú urgentnosť, o ktorej som hovoril. Čiže to je veľmi dôležité, treba si to uvedomiť, že investuješ do svojej reputácie. A ďalšia vec, nebudeš gay. To je veľmi dôležité nebyť gay. Počkaj, treba mi ušetriť 5 €, nezaplatím 20 namiesto 15 €, ušetrím 5 €, no výborne, super. Takže si oficiálny gay. Nechceš byť gay, tak míňaj peniaze. Rozumieš, čo chcem povedať? Míňaj peniaze, až dokedy nevybuduješ obrovskú mašinu, ktorá ti zarába toľko ročne, že to nevieš už minúť. Ak míňaš peniaze, si strašne skúsený vo svete. Poznáš veľa ľudí, všade si bol. Takže ďalšia vec, si strašne bohatý v skúsenostiach, tak minieš veľa peniazy. Nebojíš sa minúť peniaze, tak pôjdeš tam, niekto ťa zavolá, OK, ideš tam, bum. A koho zaujíma, že keď ty niekam pôjdeš cez leto a pôjdeš tam so svojimi poslednými peniazmi, ty si povieš, ale jak sa dostanem späť domov? Ale to sa ešte nestalo, to je budúcnosť. Ty to vyriešiš potom. Proste choď a míňaj peniaze. Choď a dá ti to strašne obrovskú motiváciu zarobiť viac. To vám tu garantujem. Momentálne mám 22 rokov a musím vám povedať, že moje životné skúsenosti a to, čo som zažil v tomto svete, to nezažije väčšina ľudí za celý život. 99% ľudí, možno ešte viac, nezažije zážitky, ktoré som ja zažil za môj život. Kvôli tomu, že som míňal peniaze a vedel som, že OK, za mesiac zarobím ešte viac a potom ešte viac. Dá ti to strašne veľa motivácie zarobiť ďalšie peniaze. To je motivácia. Veľa ľudí hovorí, ja nemám motiváciu a neviem čo. Predstavte si,
že zobudíš sa 1. v mesiaci, je 16. v mesiaci a zarobil si 30 000 eur. Ale tie 30 000 eur už si aj minieš ten mesiac, takže to znamená, že ty 16. začínaš na nule a to ti dá tú urgenciu a to ti dá tú motiváciu zarobiť viac a sa donútiš pracovať, pretože ja si reálne myslím, že v živote neexistuje vec ako učiť sa od iných, ktorí spravili chyby. Nie, tak to neexistuje. Ja si myslím, že muži sa učia iba na vlastných chybách. Ty musíš dať ruku do ohňa, aby si pochopil, že už tam tú ruku nemôžeš dávať. Že to je jedna vec. Ďalšia vec, dá ti to neskutočne veľa motivácie. Proste musíš si uvedomiť, že ak budeš strašne veľa, ak budeš míňať peniaze strašne veľa vo veľkých množstvách, tak proste nestane sa tak, že zaspíš, alebo že sa ti nechce dneska pracovať, alebo tak nie. Takže to je veľmi dôležité. Ale keď nebudeš tie peniaze míňať, no tak budeš taký vyčilovaný v pohodičke a nič sa nebude diať. Takže to je totálna pičovina proste, vieš čo myslím. Ty potrebuješ mať nátlak a denný stres, mať veľké účty, potrebuješ veľký stres. Veľmi úspešní ľudia majú taký stres a také problémy, že to je nepredstaviteľné pre normálneho človeka. Hej? Čiže treba si uvedomiť, že tým nátlakom a tým stresom to bude vaša motivácia. Vieš, lebo teraz, keď ráno vstaneš, tak nejak vstanem a sa prinútim pracovať alebo niečo. Ver tomu, že keď budeš musieť zaplatiť obrovskú sumu za 3 dní, že sa donútiš pracovať. Treba si uvedomiť, že ten stres a nátlak, keď míňate veľa peňazí a žijete rýchly život a dávate strašne veľa skúseností a experiencí do malého časového priestoru a máte strašne, žijete z dňa na deň, bude to lepšie. A ani nehovorím, ako to je dobré, keď ste mladí. Áno, samozrejme, keď niekto má 56 rokov, tak nemôže minúť celý svoj majetok za 3 dní, nehovorím. Ale hovorím, pre nás mladých mužov je veľmi dôležité míňať. Veľa ľudí mi hovorí, že ty v kuse pracuješ, ty v kuse tam a ty strašne si vážiš peniaze. Práve, že ja si tie peniaze nevážim. Ľudia, ktorí si vážia peniaze, sú chudobní. Takže to je ďalšia vec. Ľudia, ktorí si vážia peniaze, sú chudobní, pretože sa ich boja minúť. Bohatí ľudia sa neboja minúť peniaze. Hej? A už vôbec ani nehovorím, čo sa týka biznisu. Keď sa niekto bojí investovať niečo do nejakého projektu alebo nejaké peniaze a sa bojí, že neviem, proste daj to tam a choď all in. Choď all in na tú mission. Si predstav, že sedíš s nejakým dievčaťom v reštaurácii a príde účet a ja neviem, proste, akože to, že by si mal dať nejaký tringel, to je úplne jasné, to ako nehovorím, ale že ty sa pozrieš na bloček a povieš, že no ale toto sme nemali. Jebe ti. A to už ani nehovorím o niekom, kto ide na rande s nejakým dievčaťom a proste, že chce nejaký 50 na 50 za to už je pre mňa nepredstaviteľné. Neviem, kde sme sa to dostali. Tak ty si muž a ty chceš po žene 50%, veď to ja normálne to v jakom vesmíre toto akože je vymyslené. Toto pre mňa je totálne nepredstaviteľné, hovorím, akože to už hraničí, akože ja neviem, s akým vesmírom to hraničí, ale to je totálne nepredstaviteľné, že ty ideš so ženou na nejaké rande a ty dáš 50 na 50, že to je ako pre mňa, no ja som až nervózny, keď toto počujem, ja toto nemôžem, ako to je moc, hej. Čiže z tohto videa si zoberte dve veci. Prvá vec, peniaze sú na to, aby sa míňali. Druhá vec, chceš byť gay? Tak keď chceš byť gay, OK, tak to nemíňaj, ale mňa to nezaujíma proste. Tak budeš gay? No tak budeš gay. Proste kto nemíňa peniaze, tak je videný v očiach dievčat a žien, kto sa snaží ušetriť. Je to strašne homosexuálne správanie. To nie je mužské správanie. Proste idem s dievčaťom na káva stojí 10 €, mám akurát iba stovku, hodím to, koniec. To je v pohode, nechajte si. Rozumieme sa? Takže tak. Ďakujem, že ste toto video pozreli, dúfam, že sa vám to páčilo. Vidíme sa pri ďalšom videu.